Silnoprúd je akože čo? Silnoprúd znamená, že ja by som mal vedieť zapojiť normálne dom, ale do elektriky komplet celý, vieš, že mňa by si ľudia normálne zavolali, že poď, tu mi zapojíš dom a blbosti, proste silnoprúd. No, tak bola maturita, majster vedel, že som z toho úplne výmel, že som vypletený jak raketa z toho, vieš, tak nás bolo 12, Bulica, ty pôjdeš 12, ako mal som s ním veľmi dobrý vzťah, pohoda, kamoši sme boli, nebol žiadny idiot, ja som sa nesprával zle na tých hodinách, tak on chápal, že ma to nebaví, budeš 12. To znamená, že 11 ľudí ide robiť to isté predo mnou, takže 12. však na schvál proste, a on odišiel na pol hodinu. No hoci kedy odišiel na pol hodinu na cigu, alebo tak, vieš. No a to bolo asi také niečo, že si mal takúto velikánsku, takú želesnú platňu, v tom boli dierky a ty si tam mohol prichytiť proste kábel, lebo dajme tomu si mal 40 káblov a tam sa hodnotilo, ako to je upravené pekne, úplne v 90 stupňovom úhle, vieš, bla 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 blbosti, tam si mal aj cievku, tu bol stýkač. Neviem, čo to znamená, ale viem, že takéto názvy sú. Neviem, čo to robí. Poistku a diodku a proste to tam malo zasvietiť. Nie, na konci si mal takto stlačiť a malo to zasvietiť. No, tak. Nič. Tí 11 dostali jednotku až dvojku, takže majster očakával, že ja idem 12. Oni tam čakali všetci, akože so mnou, nemohli ísť nikto skôr. Tak som išiel 12. A kamošku, ja som to zapol. Nič. A kúkam a zrazu len, že čo si buchlo, alebo prasklo, to bola poistka. Začalo to dymiť a vyhodil som normálne pol školy, boli 2 pavilóny a jeden pavilón som vydrbal normálne z elektriky. Kámo, vybehol normálne druhý majster, pribehol z druhej onej dielne za 20 sekúnd. Čo robíš? Jaj, Bulica! A zavrel dvere. Hneď vedel, čo sa deje, že ja to robím. Tak normálne majster povedal, že Bulica. Ja nie, že by som ťa dal 12. preto, aby si všetko odpísal, ale ty si to ešte dojebal. Čo mám spraviť s tebou? Čo mám, povedz mi, čo mám s tebou spraviť? Pán majster, dajte mi to nejako, že tu mi to podpíš, že v živote nikdy nebudeš robiť nič z elektrikou a dám ti 3. Kámo. Ty si to podpísal? Nie som podpísal, som ho objal. Hovorím, bože, my som mu dal skoro bočku na čelo a išiel som preč. 3. Top, skvelé. Vybavené. To prišiel. Že ty máš nové podpísané, že nemôžeš... Naozaj, som mu to podpísal. Fakt, ja neviem, čo... mal som normálne, počkaj, mám maturitu, mám výučný list a ešte nejakú vyhlášku som mal z toho. A som to normálne doniesol domov a táto na mňa kúkajú úplne pyšný, že no to pôjdeme spolu niečo zapojiť. A hovorím, tak kamoška, ja môžem zapájať, tak vôbec. Smial sa vždycky, tak sa strašne smial na to, že ja nič z toho neviem. Smial sa, že jak si mohol zmaturovať to jak a vždy si som robil srandu. Top. No dobre, tak to by sme mali strednú školu. To bola moja stredná škola, tam to tak zhrnul. Čiže na výšku nič, hej? Nič, dobre, okej.